deň, zdravíme vás z Transylvánie. Chceli sme vám ukázať, kde sme sa dneska ubytovali. Tento krásny hotel, tesne po rekonstrukcii. Tak poďte, vítajte. Poďte, ideme sa pozrieť. Ako sa ti spálo, Jurko, dneska v tomto hoteli? Výborne, tu sú aj raňajky. A sú tu schody, Exclusive. aké sú tu schody? Schody sú tu all exclusive. All exclusive. Veľký salón, kde si môžete zaplávať aj s bazénom. A aj hovná sú tu skrav. A Hore je terasa. nie, to sú schody do neba. Tie vedú do neba. Počkajte ešte. Pozrite sa, tu z terasy sa môžete kochať nádhernou prírodou, pohľadom na hory a na diaľnicu, na ktorú sa za chvíľku sa dostaneme. A počkaj, ja vám ukážem našu obývačku. Máme trojhviezdičkový hotel inclusive breakfast v cene. Odpadky tu vyvážajú. Každý deň, každé ráno. Záchod. A toto je moja posteľ. A toto je moja posteľ. A raňajky do postele, kúpeľka, môžete si aj pustiť muziku a zase privátny záchod, vidíte to kravské lajno, aj kravy sem chodia srať. A zase nádherné výhľady, ničím nerušený pobyt. Príďte k nám na náš pobyt. A stálo to všetko iba 0 €. aj korunu.